Kvalifikovaný elektronický podpis. Elektronické podpisovanie dokumentov. Digitalizácia rôznych procesov ovplyvňuje aj klasické podpisovanie papierových dokumentov. Čoraz viac spoločností prihliada na zodpovedné správanie sa v oblasti ekológie. Podpisovanie tlačových dokumentov postupne nahrádza elektronický podpis. Kvalifikovaný elektronický podpis prináša možnosť podpisovať bez pochýb najvyššou úrovňou dôveryhodnosti, kde identita osoby, ktorá dokument podpísala, je nepopierateľná. Kvalifikovaný elektronický podpis s časovou pečiatkou má rovnakú váhu ako úradne osvedčený dokument. Overenie platnosti podpisu zároveň poskytuje informáciu, či podpísaný dokument nebol po podpise pozmenení. Používanie elektronického podpisu prináša úsporu času a nákladov na komunikáciu. Kvalifikovaný elektronický podpis umožňuje automatizované spracovanie a archiváciu dokumentov, optimalizuje interné procesy. Predpokladom úspešného podpísania dokumentu kvalifikovaným elektronickým podpisom je potrebné mať držba občianskeho preukazu s čipom, aktívne čítacie zariadenie, inštalovaný softvér pre používateľov elektronickej identifikačnej karty dostupný na webovej stránke Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, aktivovaný a platný podpisový certifikát. Elektronické podpisovanie dokumentov kvalifikovaným elektronickým podpisom je v module podvojného účtovníctva dostupné od verzie 4.3.714.0 zo dňa 18. októbra 2022. Elektronické podpisovanie dokumentu kvalifikovaným elektronickým podpisom je možné realizovať vo všetkých .net moduloch ekonomického systému SERES. K podpísaniu PDF dokumentu KEPOME slúži ikona exportovať zostavu do PDF s podpisom. Ikonu exportu zostavy do PDF s podpisom nájdete pri zobrazení vybraného tlačového reportu na obrazovke v jeho hornej časti.